Jedna z vecí, čo ľutujem, je, že ja som na víkendovke nebol. A neviem, ako som to mohol. Neviem. A ty? Mne sa najviac páčilo na víkendovke, špeciálne keď chlapci stáli v prvej línii na chvalách a jeden za druhého sa spolu modlili a potom sa modlili aj za ostatných ľudí. Čo sa tebe najviac páčilo? Mne sa asi najviac páčili chvály opäť, ale určite aj to, že sme sa mohli spoznávať navzájom znovu a proste, že sme šli do takých hlbších tém a podobne. Tak na víkendovke sa mi najviac páčili chvály a Božia prítomnosť, ktorá tam bola. A hlavne to, že tam prebýval Duch Svätý. Tak najviac sa mi tam páčilo, že sme tam boli ako veľká rodina. Chvály a guy code. No, tak mne sa najviac páčili chvály. Dobre, mne sa najviac páčila veľká hra. Takže na Wildlife Weekendovke sa mi najviac páčilo chvály a spoločenstvo, ktoré sme tam mali. A to, že keď som chválila, tak veľa mňa stali ľudia, ktorých som v živote predtým nevidela. A dokázali sme spolu chváliť Ježiša a bola tam naozaj veľmi citeľná tá jednota. Na víkendovke sa mi najviac páčili chalanský čas, to bol úplne super, keď sme proste všetci chalani boli spolu a pri krbe a proste jedli sme a také šupy, no. Bolo to fajn. A mali sme spoločné modlitby, hej, spoločné svedectva. Veľmi silný čas chalanský, že Jimmy? Hej. Aj keď je to netypické, bol som trochu aj rád za to, že bolo zamračené. Vďaka tomu som mal difúzne svetlo, ktoré som mohol použiť na to, že som mal jednoduchší edit fotografií. Mne sa páčilo veľmi veľa vecí, ale z hier sa mi najviac páčila hra, pri ktorej sme sa mali rozosmievať. A vlastne ako jedna skupina rozosmiala druhú a potom druhá prvú a všetci sa tam potom smiali. No mne sa najviac páčilo večerné programy, lebo ku mne veľmi veľa hovorili a tiež Lady Keci. A veľká hra bola úžasná a veľmi zábavná. Mne sa na víkendovke ako vždycky veľmi páčilo. Bola som tam dvakrát iba, ale aj tak sa mi tam páčilo. Veľmi dobrí tam boli aj ľudia, aj celý program a teším sa aj na ďalšiu víkendovku. Tak mne sa najviac páčila túra, bola naozaj veľmi super a tak. Dobre, mne sa najviac páčila skupinka a bolo veľmi požehnané slovo, čo nám tam bolo hovorené. Táto víkendovka bola pre mňa veľmi výnimočná v tom, že som si naozaj oddychla, načerpala som aj ja a mnoho Wildlife ako mňa pozbudilo a posunulo ďalej a veľmi som si užila čas s dievčatami na Lady Kecoch. Takže víkendovka znova zás naozaj top, úplne
nad moje očakávania a Boh tam robil úžasné veci, ako ľudia sa rozhodli pre Ježiša a naozaj, či sa k nemu vrátili alebo sa prvýkrát pre neho rozhodli a strašne pre mňa veľa momentov, či už to boli naozaj hry skvelé a potom taktiež Guy Code úplne úžasný, keď sme videli chalanov, jak tam rozprávajú a sme mali z toho úplnú naozaj radosť, ako Boh sa oslavil na tejto víkendovke, bola to špica a tešíme sa na ďalšiu a hlavne tešíme sa na camp.